Obyvateľov Bardejova už celé týždne budí hluk zo stavby čerpacej stanice. Očakávali, že primátor problém vyrieši. Ten sa ale bráni tvrdením, že už urobil všetko, čo bolo v jeho silách. Dnes mu preto prišli urobiť budíček nespokojní obyvatelia, ktorí si to nemyslia. Aj si to nejako nacvičovali, alebo nie vôbec? Dobré ráno, pán primátor! Je 6 hodín ráno a takto to vyzerá na jednej z ulic v Bardejove, práve na tej, kde býva tunajší primátor. My toto máme každé ráno predsa. Takto chceli dať obyvatelia Tačelskej ulice najavo svoju nespokojnosť postupom radnice pri riešení ich problému. Pán primátor, poďte medzi nás! Nezobudili ma, ja stávam vždy podstatne skôr. S primátorom sa stretli na mestskom zastupiteľstve o pár hodín neskôr. Pre vyjasnenie situácie vsunul primátor do programu mimoriadny bod a slovo dostali aj nahnevaní Bardejovčania. Ma to mrzí, že až musíme urobiť takú hlúposť, že ideme doslovne vrieskať niekam, aby ste nás počúvali. Nikdy sa nestalo, aby som ich odmietol, práve naopak, menil som program. Ešte pred letnými prázdninami tu bolo detské ihrisko, na ktorom sa desiatky rokov hrávali deti. Teraz by tu mala stať čerpacia stanica, a to rovno pod oknami obyvateľov Tačelskej ulice. Obchvat ako tak predýchali, no ani len netušili, že ihrisko patrilo súkromníkovi a ten sa rozhodol ho využiť. Nespokojní Bardejovčania sa o tom dozvedeli, až keď začali stavať. Radnica tvrdí, bolo to na verejnej tabuli a nikto sa nesťažoval. Plánovanú benzínku dokonca schvaľoval územný plán ešte z roku 2007. Ja som za tento byt zaplatila nemalé peniaze a išla som tu bývať preto, lebo budem mať kľud. Nespokojní Bardejovčania hovoria, že mestskí úradníci pochybili, keď do stavebného konania neprizvali odbor cestnej dopravy okresného úradu. Ten už v minulosti povedal, benzínke nie je pre problémy s napojením na cestu. Mestský úradník sa dnes bránil tým, že cesta prejde do budúcna do správy mesta. Toto už kritizoval aj mestský poslanec. Preto som potom už ani neprizýval okresný úrad, pretože cesta mala prejsť do správy mesta. Mali sme byť dotknutým orgánom, ale nebol. Lebo sme sa báli, že nám znovu zopakuje ten problém a už by sme mali problém s vydaním stavebného povolenia. Nehnevajte sa na mňa, ale ja už tým pádom neverím našim úradníkom. Spis je teraz v Prešove a naťahuje okresný úrad. Ten môže aj zrušiť vydané stavebné povolenie. Nespokojní obyvatelia sa nevzdávajú, ale nádeji už tiež majú pomenej. Benzínka rastie takým tempom, že do mesiaca je hotová. Akýkoľvek záver toho bude, mesto Bardejov bude postupovať zákonne. Z Bardejova Vlado Jurek, televízia Joj.